Áno. Čo je v podstate super, lebo keď si to tak rozrátaš. Preto hovorím, že je dobre si od začiatku stanoviť ten budget, lebo veľakrát sa tam stane, že ten človek možno je nejak zaskočený. Ale keď si zoberieš zarubne, podlahy, cenou, všetko ostatné, vieš, tak v podstate tá realizácia je, nechcem hovoriť super lacná, ale je tam kvantum položiek. Je tam kvantum položiek, tam ide o to, aj že práce. tie položky... A podľa mňa tá práca potom ide od ruky, hej, celá. Keď robíte komplet realizáciu bytu, tak v podstate od toho, jak si ho pomeriaš, tak vieš zrobiť a prispôsobiť komplet všetko. A to si dobre naviazal presne na to. Presne k tomu som sa chcel aj dostať, že tou veľkou výhodou je, ak je jeden dodávateľ, myslím, že to platí všeobecne. Keď máš jedného dodávateľa napríklad na stavbu domu, tak ty ako investor sa vyhneš veľa starostiam a veľa problémom. Tak hlavne navyšovaniu rozpočtu a všetkým tým veciam. Jedna vec je presne to navyšovanie rozpočtu, potom sú vlastne tie problémy, ktoré vznikajú pri realizácii. Aj my, keď robíme tie interiéry, bez problémov sa neobíde žiadna realizácia. Všade sú problémy, je to proste bežná prax, bežná vec. Ide o to, že tie problémy potom riešime my. To je jedna výhoda. Druhá výhoda je potom tá, že jednoducho ten klient si nemusí hľadať tých profesistov, poviem príklad elektrikára, vodára, plynára, niekoho k tomu založí, ja neviem, záchod, kachličku a tak ďalej. Nemusí vedieť ako na to, aby tých profesistov nejakým spôsobom zladil, hej, presne. A ja som to mal naposledy doma, takže keď treba, tak naozaj tam vieme zabrať, aby... Ťa vytopili susedia. Tak. A musel si zabrať. A musel som lebo zabrať. Manželka by ťa vytopila. Manželka by ma vytopila. Utopila. Alebo takto skôr. Takže... Obuvník chodí bosý a ja predpokladám, že nechcela, že by to tak dopadlo.